Väčšina ľudí pozná len mýtus, romantický príbeh o slovenskom šľachticovi, ktorý prišiel na exotický Madagaskar, priniesol tam civilizáciu a domorodci ho z čistej vďaky korunovali za kráľa. Je to takmer idylické, lenže realita bola úplne iná. Skutočný Móric Beňovský nebol hrdina v klasickom zmysle slova. Keď historici otvorili zaprášené archívy vo Versailles, Petrohrade a na ostrove Mauritius, nenašli záznamy o svetcovi. Našli zložky muža, ktorý hral smrtiacu šachovú partiu s 3 najväčšími impériami vtedajšieho sveta. Ruským, francúzskym a britským. A pri každom ťahu klamal, improvizoval a prežíval. Muža, ktorý prežil sibirský gulag, preplával Pacifik bez poriadnych máp, manipuloval kráľovskými ministrami a nakoniec zomrel v africkom bahne so zbraňou v ruke. Mal pritom len 39 rokov. Toto nie je príbeh o hrdinovi. Veľká časť toho, čo o ňom vieme, pochádza priamo od neho. Beňovský nebol len dobrodruh, bol aj veľmi dobrý rozprávač. A toto je jeho príbeh, ale nie tak, ako ho napísal on. Písal sa rok 1769. Mladý dôstojník Móric Beňovský, rodak z Vrbového, sa pridal k Bárskej konfederácii, poľským povstalcom, ktorí sa odvážili postaviť obrovskej armáde cárovnej Kataríny Veľkej. Bola to zúfalá partizánska vojna, bez frontov a bez pravidel. Žiadne čisté uniformy a slávnostné salvy, len prepady zo zálohy, vypálené dediny a popravy. Pruská presila na bojovom poli vrcholí a Beňovský padá do zajatia. A systém cárskeho Ruska mal pre takýchto rebelov jasný, premyslený postup. Nie rýchla guľka do tyla, to by bolo milosrdenstvo. Namiesto toho dostal lístok do miesta, z ktorého sa podľa všeobecného presvedčenia nikto nevrátil. V ťažkých železných reťaziach ho previezli cez celú zamrznutú Sibír. Tisíce kilometrov cez tundru, cez púšte snehu a ľadu, cez mrazivé Ticho. Cieľová stanica Kamčatka. Osada Bolšereck, vybudovaná na samotnom konci sveta, kde oceán Ázii vytrháva poslednú pevnú pôdu spod nôh. Plán bol jednoduchý. Zlomiť ho mrazom, hladom, chorobami a otrockou prácou. Takto to v tom systéme fungovalo. A takto to končilo takmer vždy. Lenže ruské velenie urobilo fatálnu chybu. Podcenili ho. Beňovský po príchode do Bolšerecka nevyplakával v kúte celý. Kým ostatní trestanci rezignovali a čakali na smrť, on začal analyzovať prostredie s chladnou vojnovou precíznosťou. Všimol si, že miestny veliteľ kapitán Nilov je notorický alkoholik. Toto potvrdili aj ruské záznamy z toho obdobia. Všimol si, že posádka strážcov je demoralizovaná, nudou, rozložená a skorumpovaná. Všimol si každú slabinu systému, ktorý ho mal zničiť. A potom začal hrať hru. Navonok bol vzorný trestanec. Tichý, zdvorilý, neproblémový. Dokonca sa ponúkol, že bude doučovať Nilovové deti. Guvernér, ktorý sa cez deň opíjal a večer opíjal ešte viac, sa chytil. Chlap z Vrbového sa ocitol v guvernérskom dome s prístupom k informáciám, ku kontaktom, k dôvere. V noci ho nikto nekontroloval. Týždeň čo týždeň, mesiac čo mesiac budoval tichú, neviditeľnú sieť. Verboval ďalších vyhnancov, sklamaných, odhodlaných, nespokojných. Nemal k dispozícii nič, žiadne zbrane, žiadne peniaze, žiadnu vonkajšiu pomoc. Mal len schopnosť presvedčiť ľudí, aby za ním išli do neistoty, ktorá bola stále lepšia než istota pomalej smrti v Bolšerecku. V apríli 1771 udrel. Bola to rýchla, chladnokrvná akcia. Nie improvizovaná vzbura, ale vojenská operácia. Jeho muži prekvapili stráže. Vtrhli do Nilovho domu. Keď sa veliteľ pokúsil brániť, zlikvidovali ho na mieste. Do rána Beňovský ovládol celú pevnosť. Otvoril sklady, zhabal zbrane, strelivo a zásoby jedla. Z trestanca sa stal veliteľ. Potom zamieril k prístavu. Kotvila tam zásobovacia loď s názvom Svätý Peter a Pavol, naložená kožušinami a zásobami. Nie bojová fregata, nie vojnová mašina, len pracovná loď. Pre Beňovského stačila. Naložil na ňu okolo 70 ľudí, medzi nimi nie len trestancov, ale aj bežných obyvateľov Kamčatky, ktorí jednoducho chceli preč. A vyplával do drsného, neprebádaného severného Pacifiku. Nemal poriadne mapy, nemal skúsených námorníkov, nemal takmer nič. To, čo nasledovalo, je v európskych námorných záznamoch dodnes uvádzané ako jeden z najodvážnejších alebo najšialenejších pokusov tej doby. Loď sa pomaly menila na plávajúce peklo. Zásoby sladkej vody dochádzali. Posádku začal kosiť skorbut, zákerná choroba, ktorá najprv berie silu, potom zdravý rozum a nakoniec vôľu žiť. Vnútorné napätie prerástlo do vzbury priamo na palube.
Beňovský ju potlačil, rýchlo a tvrdo, ako to robil vždy. Mesiac za mesiacom. Búrky, hmla, mrazivý vietor, ktorý sa prediera cez každú látku ako nôž. Ľudia umierali. V septembri 1771, po niekoľkých mesiacoch plavby, zakotvila zdecimovaná loď v portugalskom prístave Macao. Beňovský prežil, krátko po príchode zomrelo ďalších 15 členov posádky, vysílených chorobami a podvýživou. Z Macá sa dostal na francúzskych lodiach ďalej na západ. Smeroval do Paríža. A v Paríži ho čakala iná bitka. Nie meče a muškety, ale salóny, ministri a zlatom vykladané stoly kráľovského dvora. Bitka, na ktorú bol možno ešte lepšie pripravený. Ľudí vo Versailles nevidel ako aristokratov. Videl ich ako ďalší systém, ktorý treba využiť. Keď predstúpil pred ministrov kráľa Ľudovita XV., neprišiel ako zbedačený utešenec z konca sveta. Prišiel ako vojak, stratég a muž so znalosťami Severného Pacifiku, ktoré žiaden Európan nemal. Francúzi, v tom čase zúfalo hľadajúci nové koloniálne územia po sérii porážok od Británie, počúvali. V Paríži sa tiež spriatelil s Benjaminom Franklinom, slávnym americkým diplomatom a vedcom. Francúzi mu dali hodnosť plukovníka, štátny rozpočet a tajnú úlohu. Vybudovať na Madagaskare základňu, ktorá by Francúzsku zaistila kontrolu nad Indickým oceánom. Madagaskar bol strategický ostrov, o ktorý súperili európske veľmoci. Beňovský súhlasil, samozrejme. Vo februári 1774 pristal na severovýchodnom pobreží Madagaskaru, ktorý ani zďaleka nebol exotický raj čakajúci na civilizáciu. Bol to jeden z najťažších kútov sveta. Vlhká, horúčkovitá džungľa, v ktorej malária a dyzentéria kosili európskych vojakov rýchlejšie, než mohli priplávať náhradníci. Osada, ktorú založil, bola v prvých mesiacoch skôr nemocnicou než pevnosťou. A navyše, ostrov nebol prázdny. Miestne kmene medzi sebou viedli nekonečne krvavé vojny o územie, dobytok a otrokov. Beňovský to videl a opäť začal hrať hru. Namiesto toho, aby sa pokúsil ostrovu vnútiť francúzsky poriadok s hrstkou chorých vojakov, začal uzatvárať spojenectvá. Vyberal si starostlivo náčelníkov, ktorí mali moc a ambície, ale potrebovali niekoho s európskymi zbraňami. V septembri 1776 vyhlasili Beňovského za najvyššieho vládcu. Mnohí o tomto momente neskôr písali ako o historickej korunovácii, ale pravda bola prozaickejšia a oveľa zaujímavejšia. Nestalo sa to z lásky k bielemu spasiteľovi. Domorodí náčelníci neboli naivní, boli to skúsení politici, ktorí prežili 10 ročia vnútorných bojov. Videli v ňom nástroj, cudzinca so zbraňami a delami, ktoré ho môžu využiť vo vlastných súpereniach. A on rovnako chladne využil ich. Bolo to cynické obojstranné pragmatické spojenectvo. Presne taký druh, ktorý v skutočnej politike funguje, na rozdiel od romantických spojenectiev z rozprávok. Francúzski úradníci sledovali každý jeho krok. Na ostrov Mauritius, francúzsku základňu v Indickom oceáne, chodili správy o nehospodárnosti, o diktátorských praktikách, o tom, že Beňovský nepracuje pre francúzsku korunu, pracuje výhradne pre seba. Tieto správy boli celkom pravdivé. Systém zakročil. Paríž mu zastavil financovanie. V roku 1776 bol de facto odvolaný. Madagaskar opustil, no nestratil hlavu. Krátko slúžil v rakúskej armáde, bojoval v bavorskej vojne o nástupníctvo a potom sa obrátil na západ do Ameriky. Vo Filadelfii sa prostredníctvom svojej rozvetvenej siete kontaktov stretával s investormi, obchodníkmi a politikmi. Hľadal financovanie pre návrat na Madagaskar. Našiel ho v Baltimore. Dvaja obchodníci do neho investovali pod podmienkou, ktorá dnes hovorí všetko o dobe a o Beňovskom samotnom. Chceli pravidelné dodávky otrokov. Samozrejme, že súhlasil. S loďou Intrepid, zásobami amerických zbraní a britskými peniazmi sa v roku 1784 vydal späť. Na Madagaskar. Na jeho Madagaskar, ako ho nazýval. Francúzski úradníci na Mauríciu vedeli o jeho návrate skoro od začiatku. Čakali, pripravovali sa. V januári 1786 hliadky potvrdili, že Moritz Beňovský opäť operuje na severovýchodnom pobreží Madagaskaru. Francúzsky guvernér Maurícia François de Souac vyčkal na priaznivé podmienky a následne vyslal ozbrojený oddiel približne 60 vojakov s jasným rozkazom zastaviť ho za každú cenu. V máji 1786 došlo pri Angonsti k záverečnému stretu. Presný priebeh nie je v prameňoch detailne zadokumentovaný, no výsledok je jednoznačný. Beňovský bol zabitý vo veku 39 rokov a
a pochovaný priamo na mieste, v bahne, ďaleko od Vrbového, ďaleko od Versailles, ďaleko od všetkého. Beňovský nebol vzorom morálky ani učebnicovým hrdinom. Bol to človek, ktorý prežil vďaka kombinácii inteligencie, rozhodnosti a schopnosti čítať ľudí presnejšie, než oni dokázali čítať jeho. Prešiel sibirským vyhnanstvom, preplával Pacifik, presvedčil európske elity a vybudoval si mocenskú pozíciu v extrémnych podmienkach. A nakoniec zomrel presne tak, ako žil.